Takže ja vás tu zdravím u tohto videjka. Ja by som vám chcel iba povedať, že dneska idem robiť reštiku a dúfam, že si to užijete a ďakujem. Ten, kto by náhodou nevedel, čo je projekt Zentra server, je to vlastne Minecraft server, na ktorom môžete hrať aj vy a úplne zadarmo, nemusíte nič splňovať. Stačí sa pripojiť iba na tento Discord, ktorý máte dole v popisku, máte tam link na to, tak sa tam joinite a potom tam si kliknete iba na IP adresu, môžete hrať na tomto serveri, nie našom, ale na tomto serveri, mega dobrom. Moc si to tam užívam, je to mega dobrý server, tak nezabudnite tam dojsť a hrať tam s nami. Ďakujem. Dobre, sorry, keď ste nič nepochopili, ani ja som nič nepochopil, ale to je úplne jedno, hej. Inak to video, čo som minule vydával, tak vy ste normálne, že zbláznení, chápete to? Vy ste normálne to robili tak, že to tak vybuchlo, že nikto o ničom nevedel. Chápete to? Ne? Ani ja. Dobre, to je jedno už. Ideme pekne si stavať reštiku a dúfam, že sa mi to podarí, no. Tuto si čmajznem takzvané drevo a môžem ísť akoby robiť proste hovadziny na spawn. Tak dúfam, že sa mi to teda to Takže už som skoro na spawne, ak tam dojdem, tak už tam bude postavený shop, teda v to dúfam. To sú moji kamaráti, joj, ahoj. Jaký budeš mať teda ten pozemok, jen tam ten? Nemusíš sa odpojovať, iba mi ukáž. Tak ja budem mať tento, podľa svojej vôle to robím.
OK, takže toto bude aj všetko, preto toto všetko, hej. Dúfam, že sa vám to páčilo, no zatiaľ, ahoj, čau.